Zdravím ženích, svadobná mamka. Dúfam teda, že som prišiel na čas a že môžeme vykonať svadobnú odobierku. Takže milá svadobná rodinka, dnes je ten deň, kedy tu ženích si povie áno so svojou nastávajúcou. No a ako inak, patrí sa nám ešte vykonať svadobnú odobierku. Takže nech sa páči, ženích, predstup pre tváre svojich najbližších. Pozri sa prvo na svoju mamičku a opakuj po mne. Drahí moji rodičia, mamička, ďakujem vám, že ste ma radi mali a v láske vychovali. Ďakujem vám za rodičovskú lásku, výchovu i pohľadenie. Odpuste mi, ak som vám niekedy ublížil. Nech sa páči, mamička, môžete dať požehnanie. Poznávaš dvere alebo okno, ktorým si chodila do tohto príbytku? Dvere, takže môžeme ísť štandardnou cestou zaklopať. Takže uvidíme, či sú doma. Takže dobrý deň, starejší Pavlov Jožko z Detvy. Tak tu mladý ženích prišiel k vám, no netrúfa si sám len tak vstúpiť k vám. Preto požiadam mňa, mladého starejšieho, aby som predložil jeho prosbu vám. Mladý ženích našiel zaľúbenie v neveste menom Lenka. Preto vás žiadame, či nám dovolíte tento kvietok, vašu Lenku otrhnúť a so sebou vziať. Drahí rodičia moji, ocko, mamička, ďakujem vám, že ste ma radi mali a v láske vychovali. Ďakujem vám za rodičovskú lásku, výchovu i pohľadenie. Odpuste mi, ak som vám niekedy ublížil. Nech sa páči, môžete dať požehnanie svojej dcére. Takže, milí svadobní hostia, dovoľte mi teda, aby som vás privítal tu v miestnosti, teda, kde budeme mať svadobnú hostinu, kde budeme holdovať a zabávať sa na znak toho, že naši mladí si povedali svoje áno. Takže ako vidíte, za mnou tu budeme mať stolík, kde budeme sedieť, občerstvovať sa, vedľa bude teda sála, kde budeme môcť teda tancovať. No a viac menej všetci tušíte asi, čo s týmto tanierom budem teraz robiť, takže ja ho rozbijem, pretože to je svadobný tanier a čriepky z tohto svadobného taniera vám budú prinášať šťastie vo vašom manželstve. No a takisto my sa pozrieme, ako to doma pôjde pri takých tých domácich prácach, takže pripravení ste, takže dobre, takže to bolo také na vyskúšanú, takže milí mladomanželia, keď mladosť spomínie a vrásky zbrázdia vašu tvár, nech aj vtedy kvitne láska, ktorá vás viedla dnes pred oltár. Takže na zdravie, živio! Báječný chlap. Dobre, takže milí svadobní hostia, ešte predtým teda, než budeme mať obľúbenú svadobnú vykrúcanku na polnoc, tak máme tu nevestu, ktorá má ešte vienok a tohto vienka sa musí pred polnocou zdať. Takže ja poprosím nevestu s krstnou mamou, nech prídu sem. No a družičku s družbou nech prídu na túto druhú stoličku. Nech sa páči, poďte sem. Takže poprosím krstnú mamku, nech zdvihne tento nádherný vienok hore, nech ho všetci vidíme. Takže tento vienok je symbolom toho, že tu naša Lenka bola dnes slobodná žena a stala sa vydatou, keďže v kostole dala sľub manželský. Milá svadobná rodinka, dnes nadišla tá chvíľa, kedy tu mladý ženích bude mať odobierku pri svojich najbližších. Takže ja ťa teraz poprosím, ženích, predstup pre tváre svojich najbližších. Pokľakni a opakuj po mne.
Drahí rodičia moji, ocko, mamička, ďakujem vám za rodičovskú lásku, výchovu i pohľadenie. Odpuste mi, ak som vám niekedy ublížil. Nech sa páči, rodičia, môžete mať požehnanie. Dobrý deň vám vyšujem. Dobrý deň. Pozerám, že tiež ste vyobliekaní ako títo vonku. Dozvedeli sme sa, že v tomto príbytku by mala byť nejaká krásna nevesta. Neznávidá. Je to pravda? No ja neviem, hľadajte. No tak takto. Úplne na začiatok poprosíme teda tú nevestu, lebo ženich poď sem, nehanbí sa, sem si chodil, vraj, tak sme sa dopočuli. Nie, odzadu chodil. No dobre, takže poprosíme teda tú nevestu, že či sme teda správne prišli. No tak, nádherná, pekný závoj má, dlhý, ako sa patrí. No, spýtajme sa teraz najdôležitejšiu otázku. Je tu on? Nie som to ja? Nie som pekný, nepáči sa ti. Nepovedz, nie je kamera, bere nás, hej. Dobre, takže našli ste sa a tu ženích má teda pripravenú krásnu kytičku pre nevestu, takže nech sa páči. No a nevesta na oplátku teda pripne pierko ženíchov. Ja teda môžem chytiť na chvíľku, byť asistent. Tak máme tu ešte takú peknú chvíľu, kedy by sa chceli tu v ratolesti ženích a nevesta poďakovať svojim mamám, respektíve mame svojho budúceho partnera. Takže nevestička, nech sa páči, odovzdaj kyticu svojej druhej, novej mame, ženíchovej mame za to, že sa starala a vychovala tvojho budúceho partnera. Nech sa páči, možno pusu, kytičku. No a to isté ženích dá teda nevestinej mamine. Nech sa páči, ženích, nehanbí sa. Aký krotký zrazu, všimli ste si to? Takže milí svadobní hostia, dovoľte mi privítať Madona Kujovič, takže nech sa páči, veľký potlesk. Takže ešte predtým, než všetci ostatní dostanete na stôl polievočku, aj keď vám teraz teda už nosia, tak nepúšťame sa do toho, pretože prví majú právo a tú povinnosť nabrať si tu madomanželia, takže ja poprosím teda budúcu hlavu rodiny, čiže, ale nie, dobre ženích, takže nech sa páči, naber polievočku svojej manželke. Takže povedz, či chceš hustejšie alebo rečšie. To už viem, Čo ti naberie, hej? Ten mesto by chcel, čo? Takže nech sa páči, ešte dáme nejakú vodičku. No a skúsime teda tak, ako sa patrí, dať nejakú 1, 2, 3 lyžice manželke. Takže nech sa páči. Je to spolupráca. Tak ale pofúkam, to je horúce. No vidíte ho. Není horúca. Na všetko má odpoveď, však. No a vymeníme si teraz úlohy, takže nech sa páči podbradník pre ženícha. Že zatiahneme. Uvidíme podľa očí, či mu pôjdu vonku, hej? Keď sa oni nachovajú, máme platiť. Ale vravíte, že len celkom, hej? Tak, pozerám, že nevesta nadiktovala nejakú dietu, zatiaľ je tam len voda. Sliepka ušla. Dobre, ďakujeme. No a takisto teda symbolické 2 lyžice pre ženicha od nevesty. Nefúkala. Ženich povedal, že nie je horúca. No. A ja poprosím jeden veľký potlesk pre mladomanželov. Ja dúfam, že ste sa všetci tak dobre navečerali ako my tu hore.
Svadobnú zábavu odštartujeme mladomáželským tancom, takže poprosím naozaj veľký potlesk pre mladomáželov. Nech sa páči, poďte sem na parket. A nepočujem potlesk, všetci tlieskame, no, niekde to lepšie. Takže prvá pieseň pre mladomanželov a môžu sa potom za chvíľku k ním pripojiť aj svadobní rodičia. No a po prvej piesni poprosím teda kapelu, nech vyzve aj ostatných do prvého tanečného kola. A ten potlesk stále, kým prídu mladomanželia na parket. Je to predsa ich deň, áno, ženich si pýta potlesk, takže kapela, hraj. Dobre, takže dámy, styk, okolo stoličiek budeme tancovať a chceme vidieť pohyby, pekne, zádočky, ruky, točíme sa a páni a dámy, vy všetci tlieskate a pozbudzujete. Takže, hudba! Tancujeme okolo, tlieskame, pozbudzujeme. Dámy, ukážte nám, ako sa to robí. Stoličkový tanec. Tomová točka, vynikajúco. Tak to má byť, toto od vás chceme. Potlesk pre prvého kapitána. Druhý kapitán, nech ide sem. Kapitánka, ahoj. A my sa, dobre, takže, ako sa volá váš tým? My sme Ďuricovci. Ďuricovci. Potlesk pre Ďuricovcov. No a druhý tým sa volá ako? Mlinárovci. Mlinárovci, potlesk, dobre. Nasledovná súťažná disciplína sa bude volať svadobné vylobenie. Takže 2, 1, štart! Oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Nechcú spať, nepohrají chodiť. Nechcú spať, hostia, ešte predtým teda nech sa, keď sa pôjde nevesta pripraviť na svadobnú vykrúcanku. Máme tu takú menšiu povinnosť, ktorú musíme splniť. Takže ja poprosím tetu, nech sa páči, zdvihnite vienok, ešte zdvihnite, aby všetci pekne krásne videli aj tých vzadu. Tento vienok, ktorý je symbolom toho, že nevesta tu prítomná bola slobodnou a stala sa vydatou ženou, musíme sa ho ešte pred polnocou zbaviť. Takže ja sa pýtam nevestičky. Nevestička moja, chceš tento vienok sňať, alebo hlávku sťať? Hlávku sťať. Takže hlávku sťať. Pýtam sa ťa po druhýkrát, nevestička. Chceš tento vienok sňať, alebo hlávku sťať? Hlávku sťať. No, pýtam sa už posledný krát, nevestičky. Chceš vienok sňať, alebo hlávku sťať? Vienok sťať. Vienok sňať. Potlesk pre nevestu. Potlesk pre nevestu, ešte jeden pekný.
prvá družička sa do roka a do dňa vydá, čiže svadobný salón Orchidea má robotu. Ono, potlesk pre prvú družičku. No a ja poprosím teda prvého družku zobrať nevestu, detá môžete odísť prvou družičkou a slečny dámy sa pôjdu pripraviť na svadobnú vykrúcanku. Nech sa páči, vypreváďme ich veľkým potleskom. Nech sa páči, môžete odísť teda. Potlesk, nepočujeme.